A predstav si sám seba na prekrásnom mieste. Môže to byť miesto, kde si už fyzicky v minulosti bol. Alebo si vytvor jedno nové miesto, ktoré túžiš zažiť. Pozoruj sám seba ako pozorovateľ. Vnímaj, ako sa ti chodidlá zabárajú do mäkučkého pieska. Cítiš, ako ti morská vlna obmýva členky. Je to nádherný pocit. Predstav si, že hlboko do plúc vzdýchneš steravý, čerstvý vzduch. Narovnáš sa a pred tebou sa objaví tvoje dokonalé, najideálnejšie ja. Kútiky úst sa ti mierne nadvihnú do úsmevu a ty v tomto momente preberáš zodpovednosť za to, ako sa cítiš. Pokračuj. Dýchaj. Pozoruj, čo sa ti premietá, ako na filmovom plátne. Díváš sa na svoj vysnený život. Díváš sa, ako dosahuješ ciele. Vidíš, vnímáš a precítiš, že si úplne zdravý. Je to nádherný pocit. Vnímaš, ako sa k tebe z najvyššieho zdroja pomaličky približuje liečivý prameň svetla. Zahaľuje ťa a v tomto momente sa s tebou deje niečo výnimočné. To zlaté svetlo ťa objíma a každým jedným pórom sa dostáva ku každej jednej tvojej bunke. Je úplne jedno, z akého problému sa chceš dostať. Najdôležitejšie je veriť si, byť opäť motivovaný. Vnímaj, ako sa ti krásne začína uvoľňovať temeno hlavy.